Mám krámy, takže mi napadlo, že by som vám trošku povedala o Blood Magic, alebo teda mágii, ktorá využíva krv vo svojich rituáloch. Ale prečo je vlastne tento typ mágie tak veľmi silný? Ide o to, že krv sama v sebe má veľmi vysoké množstvo energie. Či už je to nejaká čí, ako to nazývajú Číňania, životná energia, alebo božská energia, alebo vesmírna energia. Ľudská krv v sebe obsahuje viac energie ako čakry, alebo dokonca ako ruky a všetky naše prsty, v ktorých máme energetické body a ktoré vlastne keď čarujeme, tak využívame svoje ruky a naplňame sviečky alebo iné predmety energiou z našich rúk. Ja vás samozrejme nebudem učiť nejaké tie špecifické návody, ako niekoho prekliať alebo ako jednoducho využiť buď ľudskú alebo zvieraciu krv vo svojich magických rituáloch, pretože je to naozaj veľmi nebezpečné a skôr si ublížite vy sami, ako by ste ublížili tomu druhému človeku. Teraz, keď už vieme, že vlastne krv má takú veľkú moc a hlavne tá ľudská krv má takú veľkú moc, čo teda sa deje s ženami, ktoré majú tú menštruáciu a nemusia sa porezať a tá krv im vyteká úplne prirodzene? To je taká ďalšia podtéma a veľmi rada o tom rozprávam. Tak na úvod, v rôznych kultúrach po celom svete, asi by som tak spomenula africké kultúry a Židov. V týchto kultúrach vlastne, keď žena má menštruáciu, je odstránená od spoločnosti, je vyradená do... V Afrike v dedinách je to teda na okraj dediny. V židovskej kultúre je vyradená do jednej miestnosti, kde vlastne nie je izolovaná, ale jednoducho tam musí spať a musí tam vykonávať svoje ďalšie potrebné veci. Dokonca židovské páry majú zakázané, keď už sú v tom manželstve, majú zakázané trtkať počas toho, keď žena menštruuje. Počas celej histórii, v celej aj Európe, vždycky každý bol toho názoru, muži, že žena, keď menštruuje, tak je nečistá. Skutočný dôvod ale je trošku iný. Keď žena menštruuje, tá jej krv obsahuje ešte trošku niečo naviac. Obsahuje nejaké to neoplodnené vajíčko, ktoré z nej vyteká, zárodok života. Každá žena má v sebe obmedzený počet vajíčok. A každé jedno to vajíčko má v sebe nejakú tú božskú energiu. Vlastne preto sa ľudia v rôznych kultúrach a náboženstvách vždycky báli žien. Nie preto, že by ženy boli špinavé, len jednoducho majú priamy prístup ku vysoko energeticky nabitej krvi, ktorá obsahuje energiu tej samotnej ženy a jej nenarodeného dieťaťa. Využitie konkrétne menštruačnej krvi môžeme vidieť po celom svete v rituáloch lásky. Teraz, keď už viete, že ženská menštruačná krv má naozaj veľkú silu, môžete si predstaviť, prečo hlavne v kresťanstve boli ženy nenávidené. Hlavne v stredoveku. Nedaj Bože, bosorka dostala krámy, no tak prosím vás, viete si predstaviť, celá dedina by umrela, celá dedina by dostala mor a amen. Amen, koniec, všetci mŕtvi. Toto môže byť tiež trošku asi taká citlivejšia téma, ale v nej to urytí. Takže využitie tej ženskej menštruačnej krvi môžeme najviac vidieť v rituáloch lásky, alebo teda najčastejšie to môžeme vidieť v rituáloch lásky. Taký jeden príklad, ktorý by som uviedla, je napríklad to, že ženy v Taliansku v minulosti pridávali kvapku svojej krvi do špagiet alebo do nejakého jedla, ktoré obsahovalo paradajky, pretože paradajky vedia veľmi pekne zakryť chuť krvi. A dali to spapať ich manželom alebo partnerom a tí partneri boli tým očarovaní a naozaj to veľmi dobre funguje. Ja naozaj neodporúčam nikomu dávať krv do nejakého pokrmu, pretože naozaj využívanie ženskej menštruačnej krvi v nejakých tých magických rituáloch nespôsobí to, že človek sa bude cítiť, že sa váš partner bude voči vám cítiť zamilovania alebo romanticky, ale spôsobí to, že ten človek bude posadnutý. Tá krv vychádza z vagíny, tá krv vychádza zo sexuálneho orgánu, z rúd čakry, je to sexuálna energia. Tá energia je sexuálne nabitá. My ženy nekrvácame zo srdca, nemenštrujeme z hrudníka, takže tá krv je nabitá, menštruačná krv je nabitá sexuálnou energiou,
nie romantickou. Na to pozor. Dneska je štvrtok, ja som naozaj veľmi zaneprázdnená, pretože rastie mesiac, takže robím rituály na privolanie nejakých tých financií, šťastia, úspechu. Vidíme sa na budúce?